keď sa u mňa pozrite na okejky, tak úplne každá iná, každé zahnutie je iné, takže mi to je ako... Ja som zvyknutý hrať tak proste, takže mi to je jedno. No, trafil som tyčku a prd z toho. Ako napríklad s Rolasovou, to, ten trpaslík, to by som ani, sa ani nezohol tak, ale inak mi to je jedno. Ako, fakt mám každú okejku mám rôzne vysoko, takže ja to nejak extra neriešim. Ak to urežem, no ak to urežem, tak to urežem a idem hrať, no. No ale nemám to, momentálne to nemám v rukách, bohužiaľ, no. No tak ako... To príde. No to dúfam samozrejme, že... Pane Bože, dúfam, že to príde, no. No ja, tak on tam začal sa hádzať trošku a ja som to myslel dobré, možno som to mal dvíhať hore, ako pod výkolom, mal tú vyražačku ako dole, ale mal tam miesto, ja kebyže dám od centimetr vlastne doprava do tej tyčky, tak by sa to možno odrazilo dnukanie vonku, ako, no, to je proste, no, trošku nešťastia, no, ale to je jedno. Ja osobne sa cítim výborne, čo som vlastne s kondičným som sa fakt pripravil dobre. A s rukami som nemohol robiť, takže som robil nohy, takže sa necítim ani nejak extra unavene. Samozrejme cítiš ten zápas noha, ale není to tak a vládzem v pohode, takže za to som rád a dúfam, že to vydrží čo najdlhšie. Bolo by urvať tam zápas a doma to zakončiť a bolo by to krásne. No. Ako chalani šlapujú jak hodinky, keď jeden spraví chybu, druhý ho zaskočí, čiže to je fantázia. To je proste ako klobúk dole pred tímom, pred trénermi, pred masérmi, pred všetkými proste, čo sú okolo tímu. Takže super. Ja si myslím fakt ako veľa, pretože dokonca až, ja osobne si myslím, že to je až cez 90%, pretože tí hráči držia spolu, držia kompaktne, bojujú spolu jeden za druhého. A vieme, že niektoré týmy napríklad mali individuality a proste nezvládli to playoff, alebo jak sa stáva, že príde ten, čo vyhrá vlastne ako ligu a príde a môže vypadnúť. A to není o tom proste, tam v play-off je o parte proste. Tam hráči proste musia každý bojovať, hádzať sa a dostrieľa a proste my sa to snažíme robiť. No. A tréner to vycibroval, Miloš, no a proste tie peťky si sadli tak, ako si sadli a proste fakt ako... Sme dobrá parta jednoducho. A vieme, že Třinec proste hrá hokej, ktorý je technický. Má tam hráčov ako Martin Ružička, Krajíček, alebo ja proste... Petru Žálek, to proste Rúža napríklad nemá hrať hru do tela. To je proste jednoducho vidno. Samozrejme snažíme sa dohrávať každého jedného hráča, nielen jeho. Uberá to sily, no. Proste my sme takí ako prvá peťka rola, to je robotník, ten to tam háče sa po hlave, Sejk tiež taký začal hrať do tela. To je jak tank, to je 100 kilo, keď tam niekoho zabije, to je strašné. Ono to nakopne celý tým, Tronča krásne hity dal, Gianni Ščotka dal krásny hit, to je Tajvišar, ako to fantázia. Pohráme, ako snažíme sa hrať za... Myslím si, že je ťažké prechádzať cez našu obranu. Teraz síce na poslednú tretinu nás tam zakrútili, ale to už riskovali, to už proste nemali čo stratiť, ale myslím si, že sme hrali dobre celkom celý zápas tej zabezpečenej obrany, že sme ich proste nejak extra nepúšťali do vyložených šancí a proste o tom to je.